Čaute, vítam vás Andrius. Len keby ste chceli vedieť, to je vlastne Patrik 557. Len som si zmenil meno kvôli skinu a vítam vás u Minecraftu. It's not. I am hungry and I know it. I'm hungry. Ako vidíte, dám si peaceful, lebo idem obrávať polia, nezabudala som creeperov, zombičkov, obriávať polia, ako vidíte, mám skin! A to len vďaka menu Andrius 12 LT, dám si do armor. A to je preto mám to meno, lebo sa mi nepáčil moc už ten Steve skin. Proste zombici mi pôjdu po celú úrodu. Keby ste vedeli, ako mi dať help, tak dobre. Lepšie pre vás. Help, rady, odbery, lajky. A možno keď budeme troch odberateľov, možno urobím live stream, alebo začnem točiť videá z Counter-Strike. A prosím, dávajte lajky, odbery, keď sa vám to čím bude páčiť, že by ste chceli to zmeniť. Tak oficiálne si zaskáčeme, ako keď sa zavolá ukázať diarmor, ohnívzdornosť, šnorchel 3, ohnívzdornosť 3, ochrana V, ľahký ako pierko, ochrana 3. A od teraz môžete sa tešiť na videá dosť často, možno každý týždeň vyjdu 3. A to všetko je vďaka videám, takže keby ste chceli dať čo vedieť, ako vidíte, úžasný armor, ľubím to nituje, vodička, postavil som si firewall, ukážem vám ho zhora. Preto tu mám povolené cheaty, lebo ako vidíte, sám som stavil túto mapu. Si tam ich chyba dáte dostavené, to chcem stavať teraz na survivale, ale lebo túto celú mapu by som na survivale nedostávam ani do Alaluja. Môj dom. Je to trošku menej dizajnovo, ale účelovo je furt istý. Tu mám domeček, musím sa aj nespať. Tu máte čo môžem za TP, kill a tak blablabla. Také blaboli. Môžem dia pickaxe. Asi takto to bude lepšie, ale písky do píky. Tak, shooterstone. Ping. Šup, dáme ďalší stack shooterstone. Vypaľovať. Ďalší stack shooterstone si dáme. Vidíte enchanting room, tam treba 20-ky. Tu, ktorú mám danú ako voľnú, tu už sa mi asi tiež dopálil shooterstone. Tu, keď mám tu ako keby voľnú, dá sa tak povedať. Lebo je tak ako keby viac menej otvorená. Tak tam dáme tie piatky, ja to si dovolím dať slabšiu, ale radšej používam tam tu enchanting room, to je kľúč od bytu. Brown svete, neviem ako decko, musím toľko levelu. Dobre, mám tu takú farmer mouci, když potrebujú voľnú, tam ako tie listy, takže ak sa dostávam von a stade potom vychádzam. Tu na druhej strane, tu je spawn zone, taký veľký krater, pravidlá, spawn zone ako napísané. Admin Andrius 12, toto som ja, nenič, keď si tu chceš zahrať, keď si chceš ešte zahrať,
To je také, že začnete, že ťa budem do chatu dať, čo napíšem, ťa to bude zabíjať. Ty sa naštve, že tu nebude snad. Môžeš si mimo tohto okolia stavať dom. Moment. Rekordy v challengiach. Zbieranie kaktusových randí zvonadlo. Tak som nazbieral. To je dosť veľké číslo. 15 minút mi to možno zabralo. A tu by som postavil ping. Nejaké také keby schody. A tak to možno budete počuť rádio, to si nevšímajte, ale rodičia majú zase pustené rádio. Možno ho môj brat pôjde láskavo vypnúť, ho poprosím, alebo stíšiť. Tu je most, ktorá sa bude tiec. Voda, opomínam, aby sa voda nevyliala do okolia. 3 hrázu, keby, nešel z kablu. Takto, tak. Film, jedna hľada ísť hotov. Raz, 2, 3. Asi toto som robil dvojkou. Hej, dvojkou. Aby ste vedeli, preto nenosím sebou sekerku, lebo táto lopata je taká výkonná ako sekerka, diamantová ničajtníka. Tak vidíte, je to hyper mega hustá, rýchla. To je také pre mňa ako sekerka. Takže sekeru nemusím nosiť, mám diamantový sword a to z toho, čo som minil. 5 diamantov som len našiel, keď sa vyberal spawnzom, ten veľký krater od vzácnosti. Takže napríklad iron a také veci. Brat, dúfam, že pôjde ochotne zapojiť dvere do mojej izby. Takto. Dúfam, že tu mám za sebou kýbly. Napadajte mi vecičky, ak idete o šup, zídem domov, rýchlým parkour stylom. A ešte niečo aj ty na meč. Ohnivá moc, dvojka, omraženie mŕtvych, odrazenie. Efektívnosť, nezničiteľnosť 3, efektívnosť šťastie 3, nezničiteľnosť 3. Ale za chvíľu v tomto dome bývať nebudem. To bude asi na predajzací dia, čiže stadia tento dom. Čakajte, dáme toto. Ešte tu mám ďalší steak kavu. Ty ho na pícečko vypaluješ? Nepaluješ.
To stone, to się zjdzie, veľmi sa zjdzie, ako vidíte, enderčestka so zácovkami. Toto mi všetko droplo, to manil, tu máme ešte pár ostrosť trojka, onivá moc, prekladanie článko náš celou, trojka, drázenie dvojka a kablový meč ostrosť trojka. Prerázenie trojka, priame, prerázenie trojka, sekera, nezničenosť a efektívnosť. Tento luk je prerázenie 3, lopata, efektívnosť, mám už pumpkiny, skvelé, neonky papkám, preto ich nemám tak veľa. Mám tam diamantové armo, veľa často angliky, takto, tu opravárené veci, takto crafting, spálňa. Enchanting tu má tiež, len tu sú bloky. Tu sú veľké bloky. Čo mám medzi bloky? Čo mi, že som to mal medzi bloky? Ja som ich poradil, bo som to videl. No, teraz si počuli môjho trošku negeniálneho prepa, ktorého napadlo len tak zo srandy hovoriť do videa. Trošku mu rajbe, prerajbeme ho. Pink. Skočíš ešte po ďalšiu vodu, vieš. Saplingy. Veľký kráter. Aj s tými mojimi ibernagalskými buďkami ma to zabijem. Keď budem padať. Ako vidíte, sa to roztieklo, to bude most popri vodopádoch, Niagároch. Nič. Ešte iba 3 vedierka. Prečo si ja nerobím 3 vedierka? Už to je. Nakočím prevody. Asi tú druhú časť dokončím off-screen, pretože už to asi ukončím, lebo video je také dlhé, tak sa majte, ale ešte tú prvú časť som slúbil, že dokončím na kameru. Aspoň tým slovom, že druhú časť dokončím off-screen, tak to som slúbil. Tak to nám to vzniklo, a takto to pôjde. Aj taká druhá strana. A tu sa vlastne zvýši taký, nezvýši, ale mám vyšla. A tu je moja parkourská mapa. Vlastne tu. Tu keď preparkourujete, ste master of the parkour. Protože zbierate diamanty, goldy, irony a biopike. Som srvovala, ale moje armo ma chráni. Tu máte diapike z glowstone, toto iron, a tu je schod do stromu a zo stromu zaskočíte dolu. Tu všetko si musíte vidieť. Tak hľadáme pár taku ironu, pár taku goldu. A už to končí.